Takže ahojte priatelia záhradkári, ako sme slúbili v predošlých videách, týmto 3 strojom dáme poriadne zabrať. Našli sme pozemok, ktorý je ideálne prerastený na vysokú trávu. Máme tu lištovú kosačku, bubnovú kosačku a 163 profičko, ktorou si vykosíme okolie, vykosíme si stredovú cestičku, aby sme videli rozdiel medzi lištovou a bubnovou kosačkou a na vás bude potom posúdiť, ktorej kosačke to išlo najlepšie. Takže pásik krovinorozom HECH 163 Profi sme si urobili, plochu sme si rozdelili tým pádom na ľavú a pravú polovicu. Túto ľavú potom vezmeme lištovou kosačkou HECH 587. Zopakujeme si narýchlo jeho vlastnosti. Silný motor Loncin 196 cm3, veľký výkon na tento stroj. Keď chcete vidieť, aký je tam skutočne výkon, priamo na štítko výrobcu si to môžete overiť, je tam výkon 3,6 kW, čiže v podstate tento motor naozaj je veľmi silný. Postup pri štartovaní. Na motore nemusíte hľadať žiadne nejaké páčky, tlačítka a tak ďalej. Všetko máte tu na rukovetiach. Dôležité pre vás sú otačky motora. Tie idú pri studenom štarte úplne naplno. Následne nemusíte hľadať žiadny sítič, riešiť žiadnu spojku. Stačí len správne naštartovať, a to po vytiahnutím štartéra. Následne vás miska štartéra zastaví a môžete trhnutím naštartovať. Opäť krásne naštartoval. V rýchlosti len zopakujeme. Pravá spojka, pojazd. S tlačením spojky sa kolesa roztočia dopredu. Ľavá spojka, ktorá má ešte aj takúto mini ako keby poistku, je zopnutie kosy. Vyskúšame si teraz bubnovú kosačku HECH 5060, ktorá má 173 cm3, výkon v kilowattoch 3,6 kW, štvortaktný motor určený na spaľovanie čistého benzínu a olej samostatne nalievaný HECH 4T. Čo sa týka štartovania, opäť na motore nehľadajte žiadne tlačítka, žiadne spínače alebo sytiče. Dôležitý je uzáver paliva, musí byť zarovno s hadičkami, vtedy je v otvorenej pozícii. Následne páčka otáčok motora, ktorú si prepnete na pozíciu štart. No a samozrejme, keď máte takto nastavený stroj, správny olej, správny benzín, môžete štartovať opäť po vytiahnutí do záberu. Krásne chytí.
Pozíciu štart zmeníme teraz na pozíciu zajac, čiže plné otačky alebo max. Krásne to tam zaskočí a môžeme ísť pracovať. Opäť dve spojky, jedna spojka, tá menšia je pojas, tá väčšia je samozrejme zapnutie bubna na kosenie. Zapneme si teraz bubon. Takže odkosili sme prvý pásik, môžete vidieť, nože sú stále ostré, kryt bubna čistý, nožiky sme žiadne nestratili, všetko ide ako má. Kosí sa s tým asi najlepšie z tejto trojice, ktorú sme doteraz skúšali. Je to pohodlné, netreba žiadnu trávu odpratávať, krásne tú trávu ukladá v celku a keby ste chceli vidieť, akú trávu to necháva, tak v plnej dĺžke ukladajú krásne bokom. Takže vykosili sme tento pozemok 3 rôznymi strojmi značky Hecht. Začali sme krovinorozom 163 Profi, ktorým sme zobrali stredný pás, aby sme si urobili úvodnú uličku. Stroj bol výkonný, vibrácie takmer žiadne na rukovetiach. Popruhy si treba správne nastaviť, aby vám to dobre držalo. No a čo sa týka kosenia, mali sme nahodený trojzubec, ktorým táto vysoká tráva po pás išla perfektne. Pokračovali sme potom bubnovou kosačkou, ktorou sme spravili tento po mojej strane ľavý pás. A čo sa týka stroja, za mňa jednoznačne najpohodlnejšie kosenie. Robilo to krásne riadky, má to samostatný pojas, samostatné spúšťanie kosy, silný 173 kubikový motor s výkonom 3,6 kW, takže hravo prejdete ľahkou prechádzkou po celej tejto zatrávnenej ploche a neunavíte sa. Tretí stroj v poradí bola lištová kosačka Hecht 578. Jej obrovskou výhodou je širokánsky záber až 87 cm, možnosť zdvihu na klzáčikoch, kde si naozaj viete prispôsobiť výšku trávy, ktorá vám ostane stáť. Čo sa týka v podstate motora, je to najsilnejší motor z tej kategórie na kosenie, je tam motor Loncin s kubatúrou 196 cm kubických s výkonom tiež 3,6 kW. Čiže keby to mám zhrnúť, s ktorým strojom sa takáto vysoká tráva kosí jednoznačne najlepšie, z môjho pohľadu samozrejme vyhráva určite bubnová kosačka Hecht 5060, ktorá je teda dodávaná ako dvojnožová. Vy si z nej môžete urobiť štvornožovú kosačku a tým pádom to kosenie bude ešte hladšie, ešte jednoduchšie a ešte príjemnejšie. Takže ak vám pomohlo toto videjko pri rozhodovaní, budem rád, ak sa budete vedieť správne rozhodnúť. Keď chcete mať stroj, ktorý je univerzálny, dá sa použiť pri okraje, ale aj na kosenie takejto vysokej trávy uprostred, môžete zvoliť krovinoraz Hecht 163 Profi. Pokiaľ trávu potrebujete sušiť na seno a nevadí vám, že občas musíte zastaviť, zhrnúť trávu, je to jednoznačne Hecht 578, lištová kosačka. A čo sa týka komfortu, za mňa jednoznačný výherca Hecht 5060, bubnová kosačka, dvojnožová, s možnosťou pridania ďalších 2 nožíkov. Takže za mňa je tu výherca.